spoločenskej miestnosti základnej školy na Koperníkovej ulici sa odohrával šachový turnaj žiakov a študentov okresu Hlohovec 11. novembra. Turnaj organizačne zabezpečilo Centrum voľného času Dúha. Hralo sa švajčiarskym systémom pod vedením skúseného šachistu Pavla Malára. Je to druhý stupeň postupovej súťaže, ktorý končí majstrovstvami Slovenska a pokračuje odtiaľto krajom. Ja som v podstate len pokračovateľ tejto tradície, pomáham Centru voľnému času, ktorý je vlastne hlavný organizátor. Ja ako šachista, člen šachového oddielu Zentiva, pomáham pri rozhodovaní, losovaní v tomto turnaji. A čo predchádzalo tomuto boju? Žiaci a študenti sa zúčastnili školských šachových kôl a najlepší traja zo zúčastnených škôl postúpili na spomínaný turnaj. V kategórii študenti mám tu dvoch bývalých mojich zverencov v šachovom krúžku z CVČ Dúha. Je to David Zakuťanský a Patrik Šurap. U žiakov už tu majú väčšiu konkurenciu, lebo už je tu aj šachový krúžok Strakovic, ktorému sa venuje pán Tupy. Z môjho krúžku sú tu chlapci Adam Halas, ktorí mali patriť favoritom turnaja, a Adrian Sevald. No a prečo si pán Malár vybral práve šach? Stretol som sa ako chlapec v základnej škole, prišiel som na šachový krúžok, som ťahal za kratší koniec, hra ma chytila v podstate a odtedy som šachistom. Šach vás naučí trpezlivosti, pretože niektoré partie trvajú dlho, zároveň ale zvyšujú schopnosť rýchlo sa rozhodnúť. Šach je vynikajúci spôsob na to, ako spraviť človeka tvorivého, spraviť z neho mladého človeka, ktorý dokáže správne posudzovať veci, ktorý sa dokáže správne rozhodnúť a hlavná vec je, vlastne zvyšuje logické myslenie človeka. V kategórii dievčat sa na prvom mieste umiestnila Magdalena Biščová zo základnej školy na ulici Milana Rostislava Štefánika. V kategórii chlapcov si prvé miesto odniesol Marek Durdy zo základnej a materskej školy v Trakoviciach. V kategórii strednej školy dievčatá na prvom mieste skončila Lenka Martišovičová z obchodnej akadémie v Hlohovci a v kategórii chlapcov si prvé miesto odniesol Patrik Šurap z miestneho gymnázia.